k niečomu, čo nechcela. V skutočnosti sa podľa všetkého zdá, že je agentkou LGBTQ a neviem ešte koľko ďalších písmen ľudí. Mňa toto osobne dosť sklamalo a nedokážem byť ticho. O čo ide? Pozrime sa na jej posledný status, teda akože status Ministerstva kultúry, kde po rokovaní s rakúskym ministrom kultúry Wernerom Koglerom označila ho v statuse ako ženu. Normálne by si človek povedal, to je len nejaký preklep, akože však stáva sa. No, ona ho tak označila na viac ako jednom mieste, takže už jasne išlo o úmysel. A pozrime sa, kto je Werner Kogler. Werner Kogler je ministrom kultúry v Rakúsku a najčastejšie ho nájdeme na takýchto akciách. Rôzni pochybní ľudia, dúhová vlajka v pozadí a kto vie čo všetko tam nahovorí a podobne. Čo je ale úplne zaujímavé na ňom je, že údajne prechádza hormonálnou liečbou, keďže sa cíti ako žena. Zdá sa to úplne neuveriteľné, ale keď sa pozrieme lepšie na jeho aktuálnejšie fotky a na fotky jeho tváre, tak na tejto, čo je posledná fotka, vidíme úplne naberajúce ženské črty v tvári. Tie oči, jedno viečko, ktoré už neúplne dobre funguje, pery. No, zdá sa, že v tajnosti si chce splniť svoj sen, čo je sám na sebe odskúšať, aké je to LGBTQ človekom, aká je. A v odborných kruhoch by som vôbec nevylúčil, že už sa pripravuje na to, že sa necháva oslovať žena ako žena a údajne mu to robí dobre, lepšie sa s ním potom komunikuje, takže predpokladám, že aj ministerka Šimkovičová k nemu takto pristupovala a potom ju to zmiatlo v jej statuse, čo je ale úplne tragické, keďže sa profilovala úplne opačne a zdá sa, že pristúpila už na tú prozápadnú propagandu a kašle na svoje idei. No, budeme ju musieť asi hlbšie sledovať, lebo zdá sa, že sa nám tu niekto otáča, že tu niekto prevracia kabát